Ahojte všetci, zdravím vás pri ďalšom videu. No a teda konečne sa nám vrátili diely z pieskovania, trošku sa nám to predĺžilo, tak chalani majú veľa práce, chápem to. Takže nevadí, hlavne, že už to máme. No a tu nám máme teda nádrž. Pozrieme tak zbežne len na to, no ako pieskované je to pekné, všetko v poriadku, farba je preč. No a samozrejme sú tu nejaké nedostatky, nejaké ťukance. Takže to budeme musieť trošku potom ešte dať do poriadku, ale tak chvála Bohu, že to je hotové. No a tu nám máme vrchný kryt, takisto opieskovaný. No takže budeme môcť pokračovať ďalej. No. Akorát teda tu ešte s prednou maskou, tam budeme sa trošku musieť s tým pohrať. No však nie je to zase až také hrozné, ale tak sú tu trochu nedostatky pokrivenia. Takže to sa pokúsime nejako vyrovnať. No a nejak sú tu také nejaké miesta, čo budú ešte na opravu. Ale inak je to všetko v pohodičke, takže sú aj horšie stavy. Ja si myslím, že toto je úplne v pohode ešte všetko. Je to spraviteľné, no takže teda sa konečne potom trošku posunieme ďalej, sa teším, že to teda máme doma. No a medzi tým, čo teda sme to mali v pieskovni, tak som trošku ešte túto vynovil. Spredu sme to dali do pucu. No. Takže ten čas sme využili samozrejme zase na nejakú tú robotku. No. Náprava spravená, takže trošku sme mi zase tuto medzi tým spravili robotky. No a teda čo sa týka tohoto, tak sme aj dali nové trubky, nastrekovacie čerpadlo, potrysky, alebo však tie staré to už bolo tak všako ako pohýbané. Tak hovorím, dáme tam nové, zase to je o čosi lepšie určite. Takže no, tak sme sa tu trošku ešte mi zabavili pri tomto. No aj nám to dobre padlo, že sme mali trošku času, lebo gazdina naša si vymyslela trošku, že treba sa aj chalupe venovať, nie len črepom, jak to ona nazýva, tak samozrejme treba aj ženám vyhovieť. Takže sme sa od traktora potom posunuli trošku aj na práce z domu, takže sa malovalo, líčilo, idú sa podlahy dávať nové, takže zase sme trošku od traktorov sa posunuli k domu. Ale tak z každého rožku trošku, myslím, že takto má byť, aby boli všetci spokojní. No a teraz zase my môžeme pokračovať na našom traktoríku a teda ďalej, čo nás bude čakať, teda veci z pieskovania dáme do základu. No a nerovnosti treba všetky vyspraviť a potom si to znova nastriekať. No a môžeme potom nahadzovať na traktor, takže snáď sa nám bude dariť podľa predstáva. Bude to len stále lepšie a lepšie. Takže tak vás pozdravujem, ešte pekný deň prajem. A majte sa všetci pekne. Čaute, ahoj.